Ahoj, zdravím ťa, pozývam ťa na Borovička Cup 2013, ktorý sa uskutoční už túto sobotu 13. júla v Hornom Hričove. Sú pre teba nachystané rôzne atrakcie, celý deň sa tam budete zabávať, budete môcť piť a samozrejme aj jesť. Bude tam Andrej Kamp, Jožko Pavlusi, ktorých poznáte z talentovej súťaže Československo má talent. Tešíme sa na teba. Bude tam ďalej Bacila Rugby a samozrejme budem tam ja a DJ Romy. Tak príď.